Milí kamaráti, nachádzame sa na krásnom podolínskom bazénovom areáli so Simonou Kubovou. Simona je fantastická plavkyňa, je to česká reprezentantka a tešíš sa do Tokia? Teším sa moc. To je jej tretia olympiáda, to som mohol povedať? Áno. Tretia olympiáda, tvoja hlavná disciplína je? 100 znak. 100 znak. Znak je na chrbte. Je to zložitá disciplína a my ideme teraz vymyslieť nejakú dobrú disciplínku, v ktorej by som si mohol zapretekať so Simonou trošku ja. Mám nápad. Zoberieme telefón, keďže tie Samsungové telefóny môžu ísť spokojne do vody. Zoberieme telefón, ty si ho dáš na doštičku, dáš si plutvy a budeš plávať kraulové nohy a ja budem plávať kraula. Kto z koho? Asi skoro myslím, že jasný. Čo je jasný? No myslím si, že budu tak hodně moc rychlejší. Jasně, jasně, holka z Čech. Tak poprvýkrát jsem od holky dostal čepičku. Tokio 2021, better and stronger, to jsem přesně já. Pomaličky jsme prichystaní. Teda. Simona už je dokonale prichystaná. Já si dám len dole tričko. Teraz nechcem, aby si robil zpomalené zábery alebo něče také. Hej, pojď se, jak se mi směje. Taký zajímavý. Simona a tvaroháček. Máme telefon, ktorý môže ísť do vody. Ten bude patriť Simone. Ona má plaveckú doštičku, pretože bude robiť kraulové nohy s plutvami a ja budem plávať na tomto 33-metrovom bazéne samostatného kraula, tak ako ma ho príroda sama naučila. A teraz ja lakte, hej, do vody. Ešte raz opakujeme princíp. Doštička, na doštičke bude mať telefónik, ide kraulové nohy, s plutvami, to má veľký bonus a ja idem samostatného kraulu. Jo? A vidíme sa na konci, tento bazén má 33 metrov, hej? No, mám. Tady jenom bude zvracet po výkoně. Ale... Jak mám naplo. Dobrá si, priatelia. Simona ide na olympiádu do Tokia. Držte jej palce vo všetkých disciplínach. Je to vynikajúca plavkyňa a vás všetkých kamaráti pozývame do Šamorina od 23. júla do 8. augusta. Je tam taký olympijský festival, takže môžete povzbudzovať slovenských, svetových, českých, akýchkoľvek športovcov. Je tam samozrejme množstvo atrakcií pripravených pre vás, pre vaše deti. Môžete sledovať na veľkých obrazovkách celé to dianie v Tokiu. Takže určite sa vidíme v tom termíne v Šamoríne na olympijskom festivale. Ak by ste sa snažili dohľadať všetky informácie o tom, tak sú veľmi jednoducho na www.pripravenynatokio.sk. Simona Kubová tu bola s nami. Ďakujeme ti veľmi pekne, Simona. Bola si fantastický respondent a fantastický plávač. Držíme palce a vidíme sa v bazene v Tokiu. Ja taky ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Čaute. Ahoj.